Musím povedať, že Gabriela má všetky prednosti, ale ak prídete na Karat Tuning zraz, tak budete ju môcť vidieť naživo live aj v plavkách, že? Spodnej bielizni. Áno, nebude plavku? Nie, tento rok dajú. Takže spodná bielizeň a to je ovno také rajcovnejšie, že? Áno, túto bude mať, čo mám na tej fotke. Á, tak to bude... Túto, čo máš furla. Aj štekle budeš mať? Aj štekle? Dúfam, že budeš mať štekle, nie tieto tichošľapky, štekle lebo toto má... To je katastrofa. Toto je úplne odradí, no, od čeličo. Nie, to vieš, že... Jasné, veď, teraz si išla z Levíc pešo, takže... Musela si sa odnechať. Áno, od rána som išla pešo. No, takže hovoríš, ty rada experimentuješ a ideš aj do takého sadomasa, aj takéto veci. Áno. Čoho ti hovorí swingers? Swingers party. Išla by si s frajerom na swingers? Išla by som práve, že hej. Práve, že hej. Práve, že hej. Tak teba by Rosenberg by ťa miloval úplne. Áno, a ja jeho potom. No, ale má 25 Rokov? centimetrov. Ale môžem ti ho vybaviť, tak len na požrde. Len na požrde, áno. Dá si uterák dole. A to je o ničom, keď ma iba na požrde, nie? To ja neviem. Ty nevieš? Ešte? Stala sa ti niekedy aj sexuálna nejaká nehoda, alebo nepríjemnosť, že ťa prichytili, alebo postiel sa Jo, zlomila? jasné, už ma prichytili veľakrát. Kto ťa prichytil? Policajti Manželky? ma prichodili. A pridali sa, alebo čo? Manželky nie. Policajti? No. Nie, nepridali sa. A nestal sa nikdy, že niekto vás prichytil a pridal sa? Nie, nie, že... som tak, ešte to sa ti len sníva ešte zatiaľ, že? Zatiaľ, no.